17. november 2011 bol už po 10. krát štátnym sviatkom, dňom boja za slobodu a demokraciu. V priebehu tohto dňa boli otvorené dvere Národnej rady Slovenskej republiky ako hlavného zákonodárneho orgánu Slovenskej republiky pre všetkých občanov. Možnosť navštíviť Národnú radu Slovenskej republiky využilo niekoľko stoviek občanov, zaujímali sa o históriu zákonodárneho zboru, pozreli si poslanecké kluby, rokovaciu sálu, kanceláriu predsedu parlamentu a v neposlednom rade mali možnosť stretnúť sa s poslancami jednotlivých politických strán. Predovšetkým sa chcú stretnúť s tými, ktorých zastupujú. Tí si väčšinou vyberajú, koho volili, tak idú za svojimi zvolenými zástupcami, či už sa posťažovať, alebo niekedy aj dodať viacej síly. Ja som tu dnes trochu kratšie, lebo som bol ešte na sviatočných spomienkach na 17. november, ale som rád, že táto akcia funguje a napriek takej zime, dá sa povedať, aká je vonku, prišlo pomerne veľa ľudí, takže má to už svoju tradíciu a možno by sa to mohlo robiť aj dvakrát do roka, aby naozaj ten parlament bol bližšie ľuďom. Najväčšie množstvo ľudí navštívilo poslanecký klub Smer sociálnej demokracie. Počas celého dňa sa im venovala so svojimi kolegyňami aj poslankyňa Viera Tomanová. Absolvovala množstvo rozhovorov s občanmi, obdarovávala ich drobnosťami, ako sú perá, ceruzky a iné predmety. Veľmi sa mi to páči, vidím tu známe tváre naživo, ktoré vidím ináč iba v televízore a sa mi zdá, že je to veľmi dobre zorganizované. Som nadšená z toho tu všetkého a najviac ma zaujalo stretnutie s pani bývalou ministerkou Tomanovou. Som s jej pracou na najvyššie spokojná, myslím, že vie, čo chce, je fundovaná na to, aby presadzovala veci, ktoré skutočne sú potrebné pre našich spoluobčanov. Čo sa týka hlavne dôchodcov, pretože to, čo ona presadzuje, je spravodlivé. Ako hodnotí pani poslankyňa Tomanová priebeh celého dňa? Musím povedať, že som bola s dnešným dňom mimoriadne spokojná. Bol relatívne kľudný, aj keď tu bolo nesmierne veľa ľudí a veľa ľudí sa pri mne zastavilo a najmä starší ľudia, ktorí si uvedomovali, čo sme v rámci sociálnej politiky urobili pre nich. Samozrejme zaznel tu aj jeden hlas jednej pani, ktorej sa to nezdalo, ale bohužiaľ nedá sa odstrániť za 4 roky všetko, pretože v sociálnej oblasti všetko stojí strašne veľa peňazí. Je to škaredý výraz, strašne veľa peňazí, poviem veľmi veľa peňazí a mohli sme hospodáriť iba toľko, koľko sme si dokázali nájsť a ušetriť. Takže je mi ľúto tých, ktorým sme nemohli pomôcť, ale ja verím, že ďalšie volebné obdobie, keď nám ľudia budú venovať pozornosť a budú nám venovať svoje hlasy a najmä budú nám veriť, že to, čo sme robili v prospech ľudí, tak to bude dobré.